Takže vítajte. Ideme si odprezentovať svoj účet World of Tanks, ktorý predávam. Pozrieme si tu vlastne všetky tanky. Účet je absolútne totálne bez závad. Plne funkčný, takže začíname prvým tankom. Druhý a teda. Všimnite si, že každý tank má svoj náter. Ani jeden není bez náteru. Všetci majú vymakané nejaké vlastnosti na posádkach. Dokonca túto si môžete zadarmo zahrať niekoľko hier, to som ešte ani neskúšal. Keď takto I3. Ten účet je veľmi dobrý. Cena je okolo tých 200 €. Čo je veľmi dobrá cena, naozaj super. Na to, že tam máte 55 prémiákov a 120 klasických tankov. Hru predávam preto, lebo ma už moc nebaví. Hlavne tie neustále prehry, asi to neviem hrať. Raz za čas, za uhorský rok si ešte zahrám, ale to je veľmi málo. Ale určite ho chcem predať. Samozrejme, že potom dostanete heslo aj k jak sa to povie, k účtu a potom aj k mailu klasickému internetovému. Niektoré tanky ukazujem dvakrát, lebo majú veľmi pekný náter.
Idem trošku rýchlejšie, pretože chcem to video stihnúť do 10 minút. Aby zase nebolo nejaké príliš dlhé. No, takže to by sme mali. Dáme si sklad, rýchlo si to ešte preletíme, čo tam všetko máme. Môžete si to pekne pozrieť. Je tam toho naozaj mŕne veľa. To je to, čo som aj písal, že toto všetko, kým by som nafotil, toľko to veľa kníh, všetkých týchto vecí. Fakt to, toľko to tam toho je, to je fakt, že brutalita. To nehovoriac o tom, s čím všetkým som hral, hej, že proste tu je toho tak veľa, že ja tam mám tých tankov oveľa viac. Len ja som ich niektoré predal, také, s ktorými sa mi nedarilo. Kasárna, tu máte tie dievčatá. Môžeme si dať ešte rýchlo výskum, aby ste videli tie vetvy, jak sú dobre vymakané, že fakt, že veľa je tam toho vymakaného. No, neviem, čo také ešte. Tu si môžeme pozrieť tie štýly pre desiny. A ešte v rýchlosti si dáme nejaký tank a na ňom si ukážeme ďalšie štýly, čo všetko tu vlastne mám. Aby ste videli, aké všelijaké možné a nemožné štýly. Takže takto. Všimajte si ten spodný riadok. Koľko rôznych, všelijakých možných aj nemožných štýlov tam mám. Tak to je všetko.
Vidíte? Ten spodný riadok. Úplne, že brutalita čistá. Mrdne veľa štýlov. Proste to je tak nabústrovaný účet, že dovidenia. Dobre, čo ešte? Sklad ešte skúsime. To sme skúšali. Dobre. Tak zatiaľ takto. No a dáme si ešte druhú časť videa, aby ste teda naozaj videli, že účet funguje. Tak si dáme jednu bitku a niečo napíšeme do čete, aby ste teda videli, že účet je naozaj bez závad plne hrateľný. Fakt seriózne jednanie. Cena je ozaj, že vynikajúca. No. Hneď si ideme niečo napísať do chatu. Dáme, že GG. Všetko fičí. Tak, jak má. No dobre. Sakra. Chcel ísť na druhú stranu. To je все.